Dámy a pánové, vzácní hosté, milí přátelé, milí kolegové, dobrý večer. Dovolte mi, abych vás přivítal zde v Orchard Gallery na vernisáži významného brněnského a pochopitelně i českého malíře Josefa Vohrabala, který se narodil v roce 1908 a zemřel v roce 1994. Proslavil se především ve druhé polovině minulého století. Je mi ctí přivítat dnes mezi námi i jeho dceru, paní Naděždu Kuchyňkovou. Dobrý večer. Přeji vám příjemné chvíle v této galerii a mezi dílem vašeho tatínka. Dále je mi opravdu velkou ctí přivítat mezi námi pana doktora Viktora Jasaně, významného slovenského kunsthistorika a bývalého generálního ředitele Slovenského národního muzea, který nás zasvěceně a odborně uvede do díla a umění Josefa Vohrabala. Milé dámy, páni, drahí hostia. Vždy som hovoril o tom, že vernisáž je veľký sviatok pre umelca kvôli tomu, že nie je tak často ako narodeniny. A hlavne preto, že je to prezentácia jeho tvorby, jeho diela a v podstate tam sa najviac aj prezentuje on ako osobnosť, ako umelec. Táto chvíľa dnes je o to vzácnejšia, že máme aj narodeninového, ako povedal by som, oslávenca, ktorým je galerista Michal Matej, ktorý v podstate všetko to pripravil, ktorý tiež dal veľkú energiu do toho, aby pozbieral dielo Josefa Vohrabala. A teraz ešte ďalší ten postoj. Nemal som to šťastie, že by som poznal umelca. A tak som musel upustiť od metódy, ktorú som veľmi často používal tým, že som chodil vlastne do kuchyne, do ateliéru k umelcom, rozprával sa, vnímal a tak poznal to, čo tvoria. To som musel v podstate vynechať a volil som metódu to, že som pozeral na obrazy, oči mokré nevidíš. Prší na náš svet, na moje slova v púšti vie. Búrka nočná hrá na okná, trhá záves oblakov. Sú bez brehov, rieky z očí anielov. Dážď padá tmou, sú bez brehov, rieky z očí anielov. Je ozaj zaujímavé, že dielo niekedy nepotrebuje hneď ani popisku, ani myslím tak štítok, ani nejaký komentár. Stačí, keď sa na ňo pozrieme. Mnoho kunsthistorikov hovorilo o tom, že ak umelec namaluje obraz, odloží štetec, povedal všetko. Tým pádom v podstate nepotrebuje to komentár. Súčasná doba sa zmodernizovala a študenti, hlavne zo západu, prichádzajú s tým, že musia robiť komentované prehliadky, musia hovoriť, pretože tak ich učili v Amerike, na západe a tak ďalej, aby vedeli svoje dielo predať. Je to zaujímavé, ale poviem vám tak, že
potom divák už zlenivie je spokojný, čo umelec povedal, berie to ako za pravdu a tak, keby sa vývoj a život toho diela skončil. Oni sú spokojní, majú to doma. Ale ak to nie je, tak ten obraz žije ďalej, ľudia ho skúmajú. Teraz, keď som včera pozeral na tie obrazy, tak som došel k jednej zaujímavej veci. A to, že tento človek, a hlavne na tých obrazoch 5, ktoré sú enkavstikou malované, bol nesmierne citlivý a na mňa to evakoval ako pohyb. A keď som pozeral, tak oči vnímali tvary, farbu, sviežosť, ale v srdci som počul hudbu. Počul som symfóziu, ktorá prechádzala z jedného obrazu na druhého. A to som cítil srdcom. To človek zrazu pocíti úplne ináč, ako keď len je výklad, ktorý opisuje obraz, povedal by som, len okom. Obraz treba cítiť aj srdcom. A pri týchto obrazoch som mal všetko. Dokonca včera v hoteli, keď som zaspával, tak som videl obrazy a počul som ódu. Ódu na radosť. Ódu na život. Ódu na harmóniu. Ódu na nežnosť, ale hlavne ódu na pokoj. Pan Michal Matěj měl 15. října, tedy velice nedávno, narozeniny, ano, 50. U muže to snad není žádným tajemstvím, je to mladý pán, 70 let. A, no, ale nevypadá. Takže ještě jednou za sebe i za vás všechny vše nej Michalovi. All I care about is love. Yeah, that's why I'm here for. Už to stačí. Don't mean a thing. Děkuji vám za tanec. Oh, just show me your raven hair flowing down, bow to there. When I see her running free, just keep your money, that's enough for me. I don't care for driving bucket cars or a smoking blonde, but cigars, no, not me. All I care about is doing a guy who's picking on you, twisting a wrist and tearing a screw. All I care about is love. Yes. Mnohokrát vám děkuji. Děkuji za tanec. Once again with me, I'll surrender it. My power over you grows stronger yet. And though you'll turn from me to the left,
Mnohokrát vám děkujeme. Děkujeme vám. Užijte si krásný večer a ještě jednou večer. oslavenci Všechno přejeme jen nejlepší. to nejlepší. A zaujímavá vec je aj tá, že ak aj inšpiroval sa hudbou, lebo bol hudobník, alebo športom, tak nevidieť konflikt na jeho obrazoch, nevidieť tvary, ktoré by bojovali proti sebe. Skôr prelínajú sa. Tvary vplývajú a vchádzajú jeden do druhého. Farebné všetké tvary, geometrické aj ne, sa ako keby hláskali, ako keby sa jemne dotýkali. Takže aj to, čo v skutočnosti možno na začiatku evokovalo pohyb, ale nie konflikt. Neskonalý pokoj, ktorý a harmonia, ktorý v podstate žiari z jeho obrazov. To je také, by som povedal, poslanie. Ja som si uvedomil aj to, keď som čítal a listoval v knihe, že ten človek nevnímal a nepotreboval, aby sa niekde zaradil, aby mal nejak, by som povedal, potrebu byť v tejto spoločnosti, ktorej žil, sa nejak vyhranil, alebo politicky, alebo aj spoločensky v nejakom komunite. Nie. On taký nebol, on to nepotreboval a preto jeho obrazy v podstate majú atribúty, ktoré som si uvedol, a to je presne to. Harmonia, nežnosť, súlad, farba a neskonalý pokoj. A to by sme mali na tejto vernisáži a pri dnešnej prezentácii diela Jozefa Vohrabala vnímať a potešiť sa. To je jeho odkaz. Ďakujem vám za pozornosť. I'm drowning in the sea of love, and the love is never enough. When I find myself deep in your eyes, over and over again, flames of love. Wow! Oh, thank you, muchas gracias for doing this. Fantastic, so nice everybody here in this fantastic gallery at Michael's birthday. Thank you for this celebration. All right. And again.